špeciálnych náhradách alebo imitáciách kože, ktoré držia nohu, spevňujú nohu do určitej výšky. Aj ten nôž má kvalitatívne, tá oceľ má určité vlastnosti také, ktoré vám umožňujú lepšie sa klzať, lepšie zvládať prvky. Neviete, ako začať? Poradí vám rovno štvornásobná majsterka Slovenska v krasokorčuľovaní Mirka Hriňáková. V prvom rade sa nesmie bať. V druhom rade by mal vedieť sa postaviť na rad a stať, bez toho, aby sa niečoho držal. Nemal by mať nohy vlastne vtočené dnu, korčulky myslím, ani dovonku, mal by byť vlastne rovno ako kolejnice. Ďalej by mal vedieť, keď sa chytí jednou rukou mantinelu, sa postaviť na jednu nohu, na druhú nohu, udržať rovnováhu. A vlastne keď toto zvláda, tak by mal začať pochodovať, dúpať do ľadu. Neskôr sa vlastne urobiť kolobežku, odrážať sa jednou nohou, druhou nohou, potom skúšať drepy. Hlavne vlastne sa nesmie bať, to je dôležité. Najväčší problém s začiatočníkom takisto robí brzdenie.